chcem byť považovaný za hrdinu, tak asi nemôžem sa ľuďom vyhrážať roxovou tyčou, čiže... Ale tragédia je tá, že vlastne aj média za tie škody, čo už napáchali, tak zodpovednosť nikto zatiaľ neponiesol. Čo už tiež našpinili, to je jedna vec, niektorých ľudí, povedať, alebo... Áno. Definícia škody u novinárov, toto má... Keď, napríklad to, keď recidivistu Ivana Katrinca uvádzali ako právnika, dávali mu titul JUDR, pritom je to výpalník a bol vo väzbe za vydieranie. Napríklad to. Dobrý, môžem na chvíľočku, pán Stuhárik? Áno, nech sa páči. No, tak. Ja by som sa chcela... rozhovor. Filip, prosím vás, podpíšte mi to, tak je vás možné. Tak ja som Vivien Mentová z redakcie Jean. A mám na vás otázku. Prvá otázka je tá, že... Prosím? Prečo? Za kodu? No a na základe toho nie ste ochotní odpovedať? No ale ešte som vám ani otázku nepoložila, neviete, čo sa bude týkať. Takže môžem akúkoľvek otázku položiť, tak neodpoviete. Ja som sa chcela opýtať, že prečo ste kritizovali vulgarizmy a sám ste ich používali, lenže v anglickom jazyku, nie v slovenskom. A ďalšia vec, že prečo ste písali pánovi Jančurovi z RegioJetu ohľadom podpory Martina Daňa? Takže nebudeme sa rozprávať. Povedal som to jasne. Takže, dobre, v poriadku. Dobrý, pán Struhárik, Filip? Áno, pri telefóne počúva. Daňo je tu. Viedli sme tam všetko takú debatu. Viete, dali sme tam... Ja si pamätám. Áno. Ale dali sme tam ten váš profil, čo tam bol tiež ten vulgarizmus v tej angličtine do obrázku. Nikdy by som sa neznižil na takú úroveň, že by som osobný profil. Ale však ste povedali, že na mňa ste tam nadávali, že som chlapča a takéto. Povedali ste na to... Na svojom osobnom profile som vám komentoval to, čo si o vás myslím. Ano. Nikdy som vás neosočoval na svojich profiloch. Nezdielal to na ďalších 7 Facebook pageoch, ktoré majú tisícky fanúšikov. Ktoré majú medzi sebou tisícky nacistických a fašistických fanúšikov, pretože keby ste byli tie súkromné, tak tiežké veci časom za tých 84 hodín, tak naozaj akože máte zaujímavých fanúšikov, to vám zaujím takto na rovinu. A v prípade, že budete pokračovať v osobných útokoch a podobných inektívach, ako ste robili teraz, na firemnej úrovni, čiže nie na súkromné, koľko mne, na súkromnom profile sa mne píše čokoľvek. Toto mi to má jeden, ako náhle to začne začiahať Jean a podobné ďalšie asociácie, združenia, oficiálna Facebook page a tak ďalej, tak sa budeme na takej úrovni baviť ďalej. Akože ja som vám dal svoj názor, svoj feedback, možno trošku tvrdšie formulovaný, vy ste ma tiež tvrdšie formulovali, vaše komentáre som nezmazal, sú tam rovnako. Dobre, ja len to, lebo to napísali a som problém, neveril. Nemám problém, ale ako náhle začnete mňa osočovať, robiť o mne infografiky a robiť zo mňa nejakého akože nepríjemného človeka. A mne zase nadávate na vulgárne. Odpoď nacistov a ľudí zo slovenskej podpolitosti, ktorí sa mi budú vyhrať násilným, ja nemám problém s tým, že niekto niekomu povie, že koko. Ja mám problém s Rudolfom Vlasným, ktorý ste sa vy spojili s tým, že robíte s ním viac. A ja sa za ním spojili, vysvetlite, jak sme... Vy vystupujete na viacerých videách a vám vôbec, ako profesionálny novinárovi, ak sa teraz za ňom pokladáte, neprekážem, že ste na videu, v ktorom je vyslovene žiadosť na zastrelenie politikov, kde tam potom prestrih, ja to video, ja som vám ho tam linkoval za 3 krát za sebou, kde ste na to nechceli reagovať. Ako profesionál by mi vadilo, že moje meno je... Že video je spomenované mojim menom, takéto videa. A podľa mňa to akože že veľký problém. A viete, ale čo máme teraz? Však mu to Facebook mu to zmazal, vlastne YouTube mu to zmazal, to video niekoľkonásobne mu to zmazal, nemohol nikde zverejniť. Teraz ja mám na všetkých tisícoch stránkach, kde to pozverejňoval, ale ja mám tam vypisovať 1000 listov.
je úplne normálne, že keď sa dennodenne útočí na novinárov a legitimizujú to hlavní predstavitelia štátu ako súčasť dialektiky, že toto je normálne ich nazývať všeliako a hovoriť, že sú najväčšou škodnou v krajine porovnateľnou s hurikánom na Kube, tak áno, je úplne ľahko predstaviteľné, že potom nejaký pošuk, hoci kde na ulici vám natiahne, len preto, že proste však... A osobne? Osobne, áno. Ty máš taký pocit? Obavu? Bolo pár momentov za posledný rok, kedy som sa necítil komfortne v spoločnosti, tak to bolo. Nechcem zachádzať do detailov, tí ľudia si nezaslúžia, aby som tým prípadkoval, áno, sú momenty a sú to stále agresívnejšie maily, že agresívne nerastné maily sme dostávali do reakcie vždycky, ale to, čo dostávame posledné 2-3 roky, to je naozaj silná vec. A už to neriešim spôsobom, že ježiš, nejaký frustrant si proste akože potrebuje vypiť nervy a všetko vykladne. Už to riešim spôsobom, že to posielam na policiu. Akože to som pred 3 roky nerobil. Nechcem to zrovnávať, ale povedzme, že ja si ešte pamätám, váš kolega, pán Galko, tiež sa veľmi rád vyhadal a povedal, že na Facebooku a tiež to bolo veľmi emotívne aj voči novinárom. Predseda Sulík takisto nemá vždy najlepšie vzťahy s novinármi. Je to garancie, že môžem nechcem to zrovnávať, ale posunú lepšie? No, ja by som v prvom myslela povedať, že to naozaj nechcem byť akože teraz hovorcom všetkých politikov, pretože ja sa to v prvom rade stávam za seba. Som bývala novinárka a ja napríklad som mala vždy korektné vzťahy s novinármi, so štandardnými novinármi, tak to by som povedala. A ja som nikdy nemala pocit, že by som mala na nich za čokoľvek útočiť. Proste taká situácia, aj keď teda častokrát sa mi nemuselo páčiť napríklad, čo o mne napísali alebo ako to napísali, ale ja to považujem proste za prácu novinára, ktorá je veľmi dôležitá a nejakým spôsobom by nemala byť ani znevažovaná. Novinár by nemal byť terčom proste akýchkoľvek útokov, si myslím, pokiaľ nejde samozrejme cez nejakú pomyselnú hranicu on. Pokiaľ ide o mojich kolegov, pána poslanca Galka a pána Sulíka, ja si myslím, že už veľmi dávno nedochádzalo k takýmto ostrým výmenom názorov, to práve kvôli tomu, že myslím si, že aj oni pochopili, že tá dielto cesta nevedie a myslím si, že aj to je niecelkom zrovnateľné s tým, ako sa o novinároch vyjadroval ex-premiér Fico a teraz súčasný poslanec, ale dobre, ak aj k tomu došlo, za posledné roky to nebadám a ak sa ma pýtaš na to, že či to považujem za správne alebo nesprávne, považujem to za nesprávne. Podľa mňa najväčším momentom pre novinárov na Slovensku bola samozrejme vražda Jána Kuciaka a nebolo to len obrovské memento pre novinárov, bolo to podľa mňa obrovské memento aj pre politikov, ako nastaviť tú atmosféru spoločnosti. A pokiaľ ide o to sledovanie novinárov, tak naozaj je to absolútne nezrovnateľné s tým, s čím sa to snažia niektorí zrovnávať a čo prichádza vždy ako protiotázka a čo odpočúvanie a Galko. Pretože toto sa zdialo za úplne diametrálne odlišných teda podmienok. Ja považujem za absurdné, aby sa takéto veci diali v demokratickej krajine. A samozrejme o to viac, že boli sledované napríklad aj deti. To si naozaj neviem predstaviť, byť naďalej investigatívnym novinárom v krajine, kde jedného z nich zavraždili a kde sa prevalila teda táto kauza sledovania. Ale chcem povedať k tomu, čo sa pýtal pána Struhárika, že či sa necíti byť nejakým spôsobom zastrašený alebo ohrozený, že to, čo sa deje v tejto spoločnosti a čo prinášajú najmä dezinformačné weby rôzne, spôsobujú to, že nielen novinári sa asi boja, ale boja sa napríklad aj politici. A ja mám teraz bez akéhokoľvek preháňania reálny strach chodiť s mojimi deťmi, s tými mladšími teda, mám 3 deti, ten najmladší je v kočíku a s mojou dcerou napríklad po uliciach, pretože tiež som bola terčom rôznych nenávistných kampaní, ktoré boli šírené cez dezinformačné weby, od toho teda, že som pôsobila ako prostitútka a predávala si deti na prostitúciu, áno, tiež bývali siskári, tu majú teda na svedomí.
a mohutne to šírili konšpiračné weby. A výsledok je ten, že ja som bola niekoľkokrát a opakovane atakovaná na ulici. Väčšinou verbálne, ale raz sa stalo teda, že tam bol pokus aj fyzicky na nejak... Asi. A to je aj v štádiu teda vyšetrovania a toto je naozaj podľa mňa veľmi, veľmi nebezpečné, lebo reálne ja sa častokrát zamýšľam nad tým, že čo bude, ak sa niekto proste hnaný tou nenávisťou ocitne na tej ulici so mnou a čo keď náhodou sa niečo stane, k niečomu dôjde a odnesú si to napríklad moje deti. Ja som sa teda vzdala ochranky, keď som nastúpila do funkcie, a pretože som sa chcela cítiť slobodná a pretože si myslím, že najväčší lakmusový papierik pre politika je to, že dokáže zobrať proste svoju rodinu kedykoľvek zóna aj z názmrzlinu a cítiť sa slobodný proste v slobodnej krajine a testovať tak trochu aj tie reakcie ľudí, ale naozaj som neočakávala, že sa budeme prepadať proste do takej priepasti, keď je táto spoločnosť silno polarizovaná a tá nenávisť je normálne hmatateľná v tých uliciach. Pozrite, dostala by si ponuku na rozhovory, kde by si mala tie ľudí, že tomuto áno, tomuto nie. Podľa čoho? Tak, mám tie limity, akože poznám konšpiračné weby, nehovorím, že všetky, niektoré mi unikajú, ani neviem, že existujú, ale proste poznám weby, u ktorým akože neprechovávam dôveru a ja by som im jednoducho rozhovor neposkytla, alebo na čokoľvek by sa ma pýtali, tak by som im proste neposkytla, lebo mám právo na výber, hej? A jednoducho s niektorými novinármi nebudem diskutovať, lebo nie je o čom. A z tvojho pohľadu, čo by potrebovali médiá a novinári dnes tu na Slovensku? No, myslím si, že... Poviem ti, že nepotrebujú to, čo sa na nich chystá, lebo tam naozaj rok pred voľbami hrozí, že médiá prestanú kriticky písať, pretože ak budú kriticky písať, tak tí, ktorých cti alebo dôstojnosti sa to dotkne, bez toho, aby niektorí tí politici, ja to si neodpustím tú poznámku, vôbec museli dokázať, že majú nejakú čest alebo dôstojnosť, tak jednoducho napíšu litániu, ktorú to médium bude musieť uverejniť, pretože tam existuje jedna jediná výnimka, a to je to, že ak dotknutá osoba predtým dala súhlas, to znamená, ak autorizovala napríklad rozhovor, tak to je jediný prípad, na ktorý sa to nebude vzťahovať, vtedy nemusia uverejniť reakciu, teda odpoveď. Ináč vo všetkých ostatných prípadoch musia uverejniť, ak dotknutá osoba napíše v tom odôvodnení, že teda sa cíti tým dotknutá na cti a na svoje dôstojnosti. A to naozaj je o tom, že to nepôjde len o nepravdivé nejaké články, pôjde o pravdivé a kritické články. A čo je najhoršie, že nepostihne to naozaj práve ten online svet, kde najčastejšie dochádza k tomu, že uverejnia niečo, čo je naozaj nepravdivé, hej. Takže súhlasím v tomto s kolegom z denníka, že by si to zaslúžil jeden komplexný zákon tlačový, ktorý by riešil aj online médiá. Podľa mňa nejakými jasne stanovenými pravidlami, to nejde o nejakú cenzuru, ale proste nejaké jasne stanovené pravidla, alebo ja by som to porovnala, kedy si bola taká, prednedávno bola taká vojna taxikárov s Uberom a taxikári proste poukazovali na to, že kým oni musia splniť jasne stanovené podmienky a kritériá, tak vlastne Uber nemusia. A toto je proste o tom isté, musia byť jasne stanovené nejaké podmienky. Ale čo by si médiá určite zaslúžili, je podľa mňa to, aby sa aj tá situácia vo vzťahu k ním upokojila aj zo strany politikov a proste všetkých, ktorí ich kritizujú. Myslím si, že by bolo dosť vhodné, keby neboli aj ako keby ostrakizované tie médiá tým, že na Slovensku je ako keby nulová vymožiteľnosť práva a zároveň je veľmi zdeformované súdnictvo, tak potom médiá doplácajú aj na ľudí, ako je Harabin, ktorí si proste na tom nahonobili celý majetok, že vždy niekoho zažalovali a proste súdy rozhodovali v jeho prospech. To je tiež veľmi nebezpečné, podľa mňa. Lebo to ich tiež drží podľa mňa na úzde, hej, a to by nemalo v demokratickej krajine byť a
vo všeobecnosti si myslím, že by sa mala upokojiť tá atmosféra. A napríklad kedysi, a to sme hovorili o tom, o tej kvalite tej žurnalistiky, že ona upadala tak veľmi pomaly, kým sa dostala tam, kde dnes. Pretože ja si pamätám, že kedysi všetky televízie, ktoré fungovali na slovenskom trhu, napríklad mali vlastnú investigatívu, hej? A plus ich mali printy a teraz bola taká zdravá súťaž vlastne medzi tou investigatívou a to bola prvá vec, ktorej sa začali zbavovať. Ak sa ešte na sekundu môžem vrátiť k tomu, že definovaniu novinára, ono to vlastne nie je potrebné preto, aby sme si určili, že toto sú novinári a tí ostatní nemôžu byť novinári. Je dôležité stanoviť si, kto je novinár, aby tí, ktorí tie podmienky spĺňali, mohli požívať nejaké výsady a zároveň neniesli nejakú zodpovednosť. A čiže to je jedna dôležitá vec, že nikto nechce určovať, že títo môžu publikovať, všetci ostatní nie. Akože to je jasné, že sa v dnešnej dobe nedá urobiť technicky. A zároveň, akože, že prečo potrebujeme ten tlačový zákon, aby platil aj pre ten online svet, pretože dneska napríklad ja môžem požiadať slobodný vysielač o opravu, ale nemusí zverejniť, pretože žiaden zákon mu neprikazuje zverejniť opravu, hoci ma vyvojem právo. Ale píši jedine cestou nejakej žaloby na špilom súde a nároky. Áno, to je nároky, ale akože to, čo musia dneska splňať všetky profesionálne médiá, ktoré majú aj nejaký print alebo televízny rozhlas a tak ďalej, tak to čisto len webu vlastne nemusia splňať, čo je akože, čo voči ostatným vlastne trošku nefér. A používajú akože rovnaké výhody ako my, tak tým pádom majú rovnakú zodpovednosť. Ešte krátko, ty to vnímaš tiež povedzme ako istý problém, alebo naozaj to meno Harabin nepadlo náhodne, tam išlo 100 000 a 100 000 a do istých mien sa proste nepúšťalo aj povedzme z istej obavy, že naozaj človek skončí zahotený žalobami. A je to reálna obava novinára? My sme tento rok vydali, tento rok nie minulý rok, sme vydali knihu o Štefanovi Harabinovi a tak trochu, ja som tak trochu trpnem. Akú vetu v texte v tej 200-stranovej knihe nájde, ktorá sa mu bude znať, že tá jedna veta je hodná 100 000 eur, než tak akože ma to neprekvapilo, ale neviem, naozaj, že... Čiže je to reálna... Čiže každý, kto sleduje súdy medzi Štefanom Harabinom a médiami, vie, že akýkoľvek človek... V všeobecnosti povedzme. Áno, akože samozrejme, ja to opäť konštatovali aj reportovi bez hraníc, že u nás sú defamačné, akože defamačné prípady, sú prísobové hodnotia výrazne prísnejšie ako iné krajiny, ako by malo byť, že tu nás hodnotí, neviem, 8 rokov stále za nejaké že ovolárené, neviem, takéto, čiže... No veď áno, že dokonca viac za článok ako za vybité okno, hej? Áno, áno, čiže to tiež si akože reportéry všímajú, čiže... Dobre, pozrieme to, pán Geci, z vášho pohľadu, čo by teda dnes potrebovali médiá na Slovensku, čo by potrebovali novinári, aby plnili to, čo plniť majú? Tak ja si myslím, že predovšetkým by potrebovali konečne pokoj, tak ako hovorila pani Nikolsonová. Aby sa tá situácia upokojila, aby ľudia začali vnímať médiá tak, ako ich vnímali, keď som ja končil tú novinárinu v tých 90. rokoch, keď skutočne to brali, že teraz je to tak, ako to má byť. Ovšem, ten problém s tými digitálnymi médiami bude asi komplikovanejšie. Myslím si, že to nebude na krátku trať, to bude tak na dlhú trať. A pokiaľ ide o ten pripravovaný zákon, tak ja by vám sa nebránil tomu, však nech píšu potom oni nové. Vám zaplnia noviny kompletne svojimi výplodmi, no myslím si, že by sa ľudia aj nasmiali, ale ako dlho by to kupovali, to neviem, to je fakt. Takže podľa mňa predovšetkým upokojiť situáciu a vytvoriť zákonné predpoklady na to, aby tá žurnalistika bola opäť tak, ako sme si pamätali všetko v 90. rokoch, keď to malo tie základy, keď to malo tie svojeho podstatku. Nechcem byť zlomyslený, nie je to taký spomienkový optimistický sentiment? Prosím? Je to trošku spomienkový sentiment, lebo ja tiež raz spomínam, keď som začínal v rádiu Twist a tak, ale musím povedať, že to bolo všetko žurnálu, tak som veľmi hrdý na mnohých mladých kolegov, ktorí kam sa dostali, tak kam sa dostali, a túto Miša Katočku cez Lauru Bielovú a tak ďalej. Súhlasím s tým, že je to
nie je to ako teda nejaká taká nostalgia. Skôr si myslím, ale že boli dané tie jasné tie pravdy, tie boli dané. A keď aj niekto mal voči tomu výhrady, samozrejme však zneužiť sa dalo všetko a ľudia, ktorí boli pri moci, tak to aj zneužívali a to vedeli zneužiť, lebo to treba vedieť, ale myslím si, že vytvorenie normálneho tlačového zákona, ktorý bude obsahovať jak tlačené, tak aj digitálne médiá, tak to je základ TEGRO, ale taký normálny tlačový zákon. Čiže normálny zákon, nenormálnej dobe. Dobre, ďakujem za diskusiu Lucii Nicholsonovej, Filipovi Struharikovi a Wolfovi Gecimu. No a pekný dobrý večer ešte pre mňa. Pekný večer. Áno, áno, otázky. No, jasné. Dobre. No dobre, tak mikrofóny máme situáciu. Ja som sa rád spýtal, Juraj Hajko ešte nedávno som pôsobil v médiách, momentálne už nie, alebo respektíve nepriamo. A veľa sme hovorili o tlačovej rade, o novom tlačovom zákone a podobných veciach, ale nehovorili sme vôbec o nejakom funkčnom syndikáte novinárov. Ten aktuálny, teda povedal by som, že nie úplne asi funguje, keď to porovnám napríklad s Českou republikou, tak takmer vôbec. Nebol by toto vhodný orgán, respektíve nejako reformovať na to, aby si naozaj tie médiá aj sami poukázali na to, čo bolo prešlo tej ktorej redakcie a aj troška si sami riešili, že kde je tá kvalita a kde je tá hrubá neprofesionalita. Že nemali by si aj možno médiá v tomto nejako sami spraviť poriadok a povedať si, že toto je inštitúcia, ktorá nastavuje určitý level, hej, že čo je tá kvalita a čo možno už naozaj je niekde inde. Ak do toho mám vstupu ja som bývala predsedička syndikátu novinárov, moje meno je Tamara Valková a ja keď som nastúpila do syndikátu novinárov, ja som zistila, že to nie je stavovská organizácia, ale odborová organizácia, že to nezdružuje novinárov na základe nejakej, že je novinár, ale ako odborová organizácia. A keď som ho chcela reformovať, tak z dola bol obrovský tlak proti akejkoľvek reforme tých novinárov. Takže si myslíte, že je to nereálne? Je to zreformovať syndikát novinárov, ako by som povedala, by vás ubili čapicami. Nebol tam, chcela som, dávala som nové stanovy, chcela som robiť stavovskú organizáciu z odborovej prejsť na stavovskú, nie. Oni chceli mať peniaze, keď sú nezamestnaní, chodili tam s pločkami od lekárov a z liekmi, ako sa im preplácalo. Oni tak, ako boli dlhé roky zvyknutí fungovať na základe nejakej sociálnej solidarity so všetkými, tak jediné, čo sa tam riešilo, toto preplatiť, toto urobiť, túto takú rekreáciu, toto a syndikát novinárov všetko také preplácal. Nechceli mať nič progresívne, chceli mať istoty, sociálne istoty chceli mať. To som tým chcela povedať. A do dnešného dňa je syndikát novinárov odborová organizácia. Ale, pardon. Ja stojím, pretože som po operáciách chrbtica, aby ste si nemysleli, že... No, ja chcem zareagovať na to, čo hovorila Tamara Valková, teda, ale to si dám len taký akože taký chod spomienok, čo mám ešte ako novinárka, že ja som vlastne začala robiť novinárku, keď som v 97. roku, 96. roku a ja si pamätám, že tí, čo chodili na preukaz zo syndikátu novinárov, tak to boli naozaj že takí dôchodcovia, novinári, my sme volali, že chlebičkári. Oni vždy išli tam, kde boli chlebičky na flašovke. A keď boli vyvolaní, že teda mali nejakú otázku, tak sa predstavili, že a keď sa domáhal ten, kto organizoval tlačovku, že odkiaľ vy ste, tak povedali, že ja som nezávislý.
tak neviem vlastne, že kam to písali, ale naozaj tá organizácia dlhodobo vlastne, síce si hovorila, že novinársky syndikát alebo syndikát novinárov, ale nikdy to tak nefungovalo, že mne to tiež vždy tak zaváňalo viacej tými odbormi ako nejakou stavovskou organizáciou, ale v odpovedi na vašu otázku osobne si myslím, že by pomohlo, keby sme mali silnú organizáciu. No, ale veľmi chvíľku. No. Ja súhlasím, že vlastne so všetkými, čo bolo povedané, že ad jedna, že z toho, čo viem, tak syndikát nie je reformovateľný, a ad dva, že naozaj, že sa tu pýta aj stavovskej, ale aj odborovej organizácie, lebo viem, že naozaj, že novinári ako takí nemajú odbory a väčšina novinárov pracuje na živnosť, pretože takto mnohí chcú. Viem, ako to fungovalo v RTVS, že proste tam máte mesačné alebo trojmesačné kontrakty, proste, že veci, ktoré ja nechápem, prečo sú akože z pracovnoprávneho hľadiska akože tolerovateľné, akože v dnešnej dobe, kedy sa máme vlastne dobre a vlastne, že navonok vyzerá všetko, že všetko funguje, že dobre, že nejaké máme hádky so šéfmi, alebo že médiá nie sú úplne ideálne, ale akože, že navonok ekonomicky vyzerá, že všetko funguje a takéto, že banálne veci, pre mňa je to šok, že proste, že dneska proste, že by som mal pracovať v redakcii, ktorá mi nie je ochotná dať zmluvu na rok alebo na neurčito a musím si každé 3 mesiace ísť za šéfom spýtať sa, či mi predloží zmluvu, že to je. Že áno, akože, že naozaj, že médiá potrebujú a my sme prežili divoké 90. roky, kedy sme všetci boli strašní pravičiari a štát nám do ničoho nemal kecať a čokoľvek, čo zaváňalo odbormi a KOZ-kom a všetkým týmto sa nám strašne bridilo. Ale ja akože cítim aj medzi tým mladými novinármi, že sa to trochu mení, však otázka prišla od mladého novinára. Čiže že podľa mňa už sme lusknutie prostom od toho, že nájde sa niekto, kto proste to naštartuje a začne tu niečo robiť, len chce to z toho lídra, ktorý proste začne robiť nie nejaký tento typ organizácie, ktorá môže fungovať, môže naplňať veci, ktoré nám tu naozaj dneska chýbajú a ktorá bude hovoriť za novinárov nielen v tých stavovských situáciách, keď budú nám politici nadávať, tak bude tu niekto, kto sa za nás zastane ako organizácia, ale bude s nami nám pomáhať vyjednávať aj s našimi šéfmi, pretože naozaj, že mnohí manažeri médií sú nie výrazne lepší ako naši politici. A môžem ešte nadviazať túto na mladého pána. Rozumiem, celému tomu rozumiem, čo hovoríte, aj vám rozumiem. Mňa iba zaujíma, tí novinári, keď to sledujem na Facebooku, teraz neviem, čo robiť, jak som chorá, tak sledujem to na Facebooku, tí novinári sú rozhádaní sami medzi sebou. Jeden štieka na druhého, druhý na tretieho, či z jednej redakcie, či tí, ktorí sami medzi sebou. Je možné tu vytvoriť nejakú organizáciu nejakú pre novinárov, že by tam boli, povedzme, alebo skade by to malo ísť, lebo úprimne si to neviem predstaviť. Ani ja si to keby som to vedel predstaviť, tak možno sa do toho pustím, ale neviem si to predstaviť, priznám sa. Ale zároveň akože tým, že veľmi pozorne ja sledujem dianie v žurnalistike napríklad v USA, tak tam, že každý mesiac čítam o tom, že podporová organizáciu ja webu BuzzFeed sa proste postavila proti prepúšťaniu novinárov a takéto veci, že BuzzFeed, čo proste je web, ktorý keby si proste vydával iba kvízy a obrázky s mačiatkami, má vlastné odbory a teraz akože vyjednávajú najlepšie podmienky pre svojich zamestnancov. Čiže nie len akože že veľké legendárne médiá ako Washington Post a takéto majú nejakých odborárov, pretože tlačiari mali vždycky niekoho za sebou, aby ich neprepustili. Ale akože aj tie progresívne mladé médiá, ktoré nikdy nemali žiadnu tlačiareňu, nikdy nemali reálne že robotníkov, a majú odborové organizácie, čiže nejakým spôsobom to funguje aj v tom silne konkurenčnom prostredí zahraničí. U nás je problém to, že tu sa každý s každým pozná, každý sa už s každým na pive stihol pohádať, je to trošku asi tak ťažšie, ale podľa mňa, že ak budem strojca myšlienky dostatočne silný ideál a budem mať dostatočne jasnú predstavu, čo chce robiť, a nepôjde na to veľmi zoširoka, ale dá si jasne úzko vyčlenenú misiu, čo chce robiť, tak sa mu to môže podariť, ale naozaj, že nikto z nás, čo je z tejto miestnosti, asi nikdy nezakladal nejakú stavovskú alebo odbornú organizáciu, tak asi tápeme, že ako by sa to malo robiť. Kolegové z Cojpresu to môžu zobrať ako výzvu. Môžeme sa spýtať. Môžeme ešte. Môžeme ešte, aby som mala otázku. Môžem? Môžete.
Tak chcela by som sa opýtať, že koľko je podľa vás vlastne aktuálny, aký je aktuálny počet novinárov? Je práve problém tej definície, pokiaľ novinár je napríklad, to je príklad jednomeno, môj kamarát je do okolnosti, on je geológ, čo venuje sa proste úplne iným veciam, ale občas napíše blog. Je novinár? No, lebo v Slovenskom syndikáte je cez 7 tisíc novinárov, takže... Neexistuje 7 tisíc. Nie? Neexistuje. Dobre, a takto by som sa chcela opýtať ešte, že prečo vám vlastne tak ide o tú definíciu, aby to bolo zakotvené v zákone o tú definíciu novinár, že čo vlastne sa tým sleduje, pretože ja neviem, ani vy napríklad teraz... Takisto ako vy napríklad nepovažujete Martina Daňa za novinára, ktorý je riadne registrovaný novinár, je súdom uznaný novinár, tak takisto aj vás môžu považovať za aktivistu, alebo podľa čoho zatiaľ teda, pokiaľ tá definícia nie je, tak ani vy nemusíte byť považovaní napríklad za novinárov. Ja som to naznačil v mojej odpovedi, že tá definícia nemá byť o tom, že kto môže byť novinár a všetci ostatní nie. Tá definícia má byť o tom, že stanovme si, kto sú novinári a tí môžu požívať nejaké výhody, ktoré im tlačový zákon, moderný tlačový zákon, nie je tento náš, môže dávať. Čiže potom sa môžu odvolávať na ochranu zdroja, potom sa môžu odvolávať na práva na informácie, potom sa môžu odvolávať na nejakú stavovskú organizáciu, ako nejaká existovať. Čiže... A nie zodpovednosť. A zároveň nie zodpovednosť. Takže, ak som novinár, tak mám asi niekde zverejnený, že kontaktný formulár by mohli napísať, že zverejnite opravu. Ak som novinár a chcem byť považovaný za novinára, tak asi nemôžem sa ľuďom vyhrážať doktorov, tyčov, čiže... Ale tragédia je tá, že vlastne aj média za tie škody, čo už napáchali, tak zodpovednosť nikto zatiaľ neponiesol. Čo už tiež našpinili, to je jedna vec, niektorí ľudí, alebo... Čo je definícia škody u novinárov? Napríklad to, keď recidivistu Ivana Katrinca uvádzali ako právnika, dávali mu titul JUDR, pritom je to výpalník a bol vo väzbe za vydieranie. Napríklad to. A v akom zmysle je to škoda pre spoločnosť? No v takom, pretože oni z neho robili advokáta a váženú osobu. A že keď kriminálnik, pozdravujeme, že keď kriminálnik zvolá tlačovú konferenciu, falošný policajt s falošnou uniformou, že koľko novinárov chodí na tlačovky. A ešte minulé Vojko Adamčík ho označil za advokáta a právnika, čo nemá žiadne právne vzdelanie, ale falošný titul z Ukrajiny nejaký. Adamčík nie je toľko. Adamčík, alebo Adamec, alebo jak sa volá, taký redaktor Jojky. Povedal advokát. Advokát Ivan Katrinec novinárom oznámil, že sa dostal k doteraz nezverejneným dokumentom, podľa ktorých skutočná príčina havárie bola zamlčaná. Problém mal hlavne pravý motor, že vada bola na motore. A príčinu aj napriek tomu hľadali inde. A že pravdepodobným vinníkom celej nehody bol pilot. Odkiaľ získal utajené dokumenty a či sú pravé, však dostatočne nevysvetlil. Anton Aramčík, televízia JOJ. Advokát. Nie, nie. Viem, že bolo... Sa mi poďakoval, ja som napísal a povedal, že ďakujem, že si ma upozornili. A tu máme... Odpis registra trestov Katrinca, lebo on vždy šermuje s výpisom z registra trestov, kde už sú zahľadené tieto trestné činy, ale odpis je podstatný, hej, to je rozdiel od výpisu. Odpis je všetko, aj keď sú zahľadené. Ale ide, o čo ide? Keď chcete robiť úspešné tlačovky, ja to ponímam tak, že treba sa stať najprv zločincom, spáchať minimálne 4 trestné činy a zvolať novinárov, aby vás prišli počúvať. Katrinec zvolá tlačovku, to je viac ako na premiéra. Katrinca zadržala NAKA ešte v piatok ráno okolo 6 hodiny. Okrem neho v policajných putách skončili dve osoby. Ešte v piatok mala byť realizovaná zaisťovacia policajná akcia, kde došlo k zadržaniu viacerých osôb, aj obvineniu, myslím, že 3 osôb, medzi ktorými mal by byť aj Ivan K. Spolu s Katrincom je zadržaný aj ďalší muž Stopolčian a jedna žena. S ich zadržaním súviseli aj domovky v nitrianskom regióne. Súčasťou tej akcie boli aj nejaké prehliadky bytových, respektíve nebytových priestorov. Podľa neoficiálnych informácií sú osoby zadržané a už aj obvinené v súvislosti s vyšetrovaním vydierania podnikateľa z Bratislavy. Malo by ísť o trestný čin vydierania. Skontaktovali sme sa aj s advokátkou obvinených. Tá sa na teraz k prípadu nevyjadruje. Úloha Katrinca v prípade je zatiaľ nejasná. Ak Ivan Katrinec robil na základe nejakej plnej moci, tak to robil ako
súkromná osoba. Dištancoval sa od aktuálneho prípadu prezident Medzinárodného výboru pre boj s organizovaným zločinom, pre ktorý Katrinec dlhodobo pôsobil. Ja som ho na ničom nespolomocnil, ani IKOKRIM nikto nežiadal o nič, o nejakú pomoc alebo niečo také. Katrinec v minulosti zastupoval napríklad manželku exposlanca Smeru Vladimíra Jánoša. Dlhodobo tiež spochybňoval oficiálne verzie o príčine havárie vojenského lietadla v Hejciach z 19. januára 2006. Nech niekto spochybní tieto dokumenty. Polícia zadržala Katrinca presne týždeň pred 12. výročím tragédie. Na výročie, ktoré bude už tento piatok, Katrinec spolu organizoval zájazd na pietnú spomienku do obce Hejce. Teraz má však aktuálne iné starosti. Už 3 dni čaká v CPZ-ke, či pôjde s ďalšími spoluobvinenými nakoniec do väzby. Boli aj spracované návrhy na väzbu. O väzbe pre Katrinca, ako aj ďalších dvoch spoluobvinených, rozhodne sudca už zajtra ráno. Z Bratislavy Richard Boliešik, Televízia JOJ. Človek nepožíva žiadny titul. A JOJka to uvádzala napríklad. Ale to sa dá riešiť súdne. No ale akú zodpovednosť prijala JOJka? Nenávidím, keď sa povie, že v tejto spoločnosti novinári škodujú. To proste... Dobre, nechám to už na voľu. Tak chcela som ešte doplniť to, že napríklad, keď som hovorila o tom, o tých médiách, že v súvislosti s tým, že proste, že veľakrát našpinia a ukáže sa pravda, že naozaj to bolo klamstvo. Zoberme si napríklad takú plusku, čo uvádzala úplne inú cudziu ženu, jej v podstate istým spôsobom zasiahla do súkromia a do života tým, že ju označila ako Žužovú, keď sa objavila v istom klipe, pritom ona s nemala s tou ženou nič spoločné a ľudia ukazovali na ňu prstom a mysleli si, že ona má niečo spoločné napríklad s vraždou Kuciaka alebo také niečo. Akú zodpovednosť poniesla Pluska, okrem toho, že napísala maličkým písmom pod ten článok daný, že sa ospravedlňuje. Aká zodpovednosť bola vyvodená napríklad? Krátko odpovedť, je tu priestor na, to je dobrý dôvod na žalobu. Povedal Štefana Hrabina, ktorý na tom vysúdil 100 000 na podobný žalob. Takže o tom hovoríte. Ja vám na to odpoviem takto, že niekoľko konšpiračných webov, ako Infovojna, neviem presne odkiaľ ste vy, ale tam bol kolega z hlavných správ a proste vy všetci na tom spektre ste šírili o mne ten pamflet, ktorý ja vyrobil bývalý Siska, že som v Kanade robila prostitútku a obchodovala som malé deti na prostitúciu, to hovorila proste, to hovoril ten pamflet. No ale ja som to nešírila. Šírili, všetky konšpiračné weby to šírili vy tam na tej pohovke, takže všetci to šírili a teraz mňa sa budete pýtať, že teda ako napravíme tú škodu, ja vám poviem ako, dala som žalobu a toto by mal urobiť každý, aj tá slečna, ktorú Pluska vydávala za neviem koho, nech sa obráti na súd. Toto je už dnes možné v zmysle platnej legislatívy a neviem, kto iný by mal rozhodnúť o vine a nevine, alebo o tom, ako náhradiť škodu, ako súd. Veď predsa, aspoň zdávnivo, by sme sa mali hovorím, že ešte Slovenská republika náplňa akože podstatu právneho štátu. Takže toto je tá možnosť. Tú možnosť som využila ja a nech tú možnosť využije aj tá slečna, ktorá bola nepravom považovaná za Žužovú. Ja len hovorím, že lebo tuto vy vykresľujete médiá, ako keby tieto médiá, že nie tá alternatíva, alebo dajme tomu, že iné médiá ako keby šírili len klamstvá, hoaxy a tak ďalej. A nenávisť. Ja na toho skočím, prepáčte, lebo sa začína naťahovať, začína sa točiť. A vy ste z Ginu, Martin Daniel robil video, a neviem, či to bolo nejaké súd, ale takéto, kde povedal, asi 2 týždne povedal, že Jana Kuciaka, že talianská mafia, tu ste mali prísť a týchto ste mali vystrieľať. Tam boli ostatní novinári, tam boli moji kolegovia, váš šéf alebo kamarát alebo priateľ, neviem čo, aký máte vzťah, povedal niečo také, že tu nám mala prísť talianská mafia, týchto novinárov vystrieľať. A vy teraz budete nás akože, že kadrovať, že akú zodpovednosť sú médiá, keď váš kamarát šíri systematicky nenávisť. Prepáčte, akože naozaj, že nebudeme sa zaoberať takýmito drobnostiami.